Môžeme vidieť aj u nás, aj v našej organizácii sa to deje a my budeme vlastne rozprávať aj o ďalších organizáciách, kde sa to deje určite tiež, pretože tá diskreditácia sa proste, aby tá organizácia dostala ten punc, aby, a hlavne, čo je tam dôležité, aby ju verejná mienka odsúdila, pretože keď iba na vás dá nejaká organizácia, proste nejaké táto antikultové hnutie CAIX značku, že ste sekta, v podstate ešte sa nič nedieje. Musí tam nastať aj zlom vo verejnej mienke, že na to sa musí postaviť aj verejná mienka a zase na to využívajú médiá a novinárov. A my môžeme, toto je vlastne všetká teória, ktorú sme si naštudovali, ktorá platí, schéma je stále tá istá a my môžeme ísť aj ku konkrétnym prípadom, ako sa to deje, pretože fakt sme si pripravili dve spoločnosti, kde každý rozpozná a